Takže v tomto momente si dopozeral video z prvej osoby, ktoré som robil asi 3,5 týždňa. A bol to z jedného jednoduchého dôvodu, pretože veľa ľudí sa pýtalo, že čo vlastne je tá RDM garáž, čo vlastne znamená ten detailing, čo tam vlastne ja robím, čo sa tam v podstate deje, hej. Dostal som do garáže toto žlté Porsche Carrera GT, ktoré je extrémna limitka a na svete je už asi iba 200 kusov, ktoré sú pojazdných, čiže paradoxne je viac rozbitých aut ako pojazdných. Takže keď sa nám dostalo do garáže takéto auto, tak som si povedal, že kedy to natočiť, keď nie pri takejto chuťovke. A myslím si, že to vyšlo v celku v pohode. Celé video bolo točené na GoPročku, bohužiaľ, aj keď ten obraz GoPročky mne sa až tak nepáči, ale nebola iná možnosť. Na to, aby to bolo čo najrealistickejšia prvá osoba, tak funguje taký, že bite mount sa to volá. To je vlastne, že tú GoPročku dáte do obalu. No a keď to tam našrobujete, tak aby bol ten obraz čo najvernejší z prvej osoby, tak keďže to volá bite mount, musíte do tejto gumenej časti zakusnúť. No. A predstavte si, že takto som točil celé video. Mal som skoro 3 hodiny záznamu, ktoré som dal do 3,5 minútového videa. Spolu ma naplo asi 48 krát, takže nie je to vôbec nič príjemné, takže obeta z mojej strany tam určite bola. Počas videa samozrejme vzniklo extrémne množstvo nepodarených záberov, niečo proste nevyšlo, zlý tam bol pohľad, alebo som sa ja videl veľakrát v odraze a to, že som sa videl v odraze, som tam nemohol dať, pretože by tam bol proste blbec takto so zakusnutou GoPročkou zo spodnej strany a s niektorými zábermi bola veľmi veľká sranda. Takže toľko k tomu, aby ste si vedeli predstaviť, čo v podstate znamená jeden deň detailera v detailingovom štúdiu. Bolo to moje prvé video, ktoré som točil na GoPročku a hlavne na prvú osobu. Pevne verím, že sa ti páčilo, napíš mi to kľudne do komentáru, či bolo fajn. No a do budúcna si myslím, že tento spôsob z prvej osoby budeme ešte častejšie využívať, takže verím, že sa v ňom zdokonalím. Ak sa ti to video páčilo, zanechaj mi kľudne like, veľmi ma to poteší. Ak nemáš odber na tomto kanáli, tak ho tam kľudne môžeš dať, to ma poteší takisto. Poprípade si zapni zvonček, aby ti nič nové neuniklo. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne za dopozeranie.